Idem. Idem za Tamarkou a mamou Magdalenou. Vy ste... správne. Vy ste Magda? Áno. Ste doma? Sme doma, áno. Či ono sa to už tak vyvinulo, že vlastne teraz ste doma stále, že? No aj, ja chodím do práce, nastúpila som, tak striedame sa všelijak. Bývate sama s Tamarkou? Áno. Ťažké obdobie. Ťažké. Ťažké. Od 16.1. áno, 2018 ťažké. Tami, ahoj, čau. Ahoj. Tami, ako sa máš? Dobre, tak podľa možností. Keď si proste v tejto ležiacej polohe, tak nič nebolí a je to všetko také ako v celku únosné? Áno, no dá sa. Počúvaj, ty si už vlastne v tomto stave rok a pol? No. Šla som do školy, normálne, a bol tam asi ľad. Ja som si to nevšimla, bo tam bol sneh a som spadla. No, ty si nejak nešťastne dopadla, alebo? Ja si to nepamätám. Netrnuli nohy a že proste zlé to je. Tak a potom prišla sanitka, tak ma dali do sanitky a odviezli do Trnavy. A tam ma potom prijal ten lekár, ktorý ma dal na rentgen. Jasno. Áno, na tú chrbticu, teda že keď sa sťažujem, tak najskôr ma dal dole, pretože mňa bolelo iba túto dole. V tej krížnej časti. Potom ešte, tuším, dal dokonca celú chrbticu, že chcel, že celé, že či niečo není aj hore. Tak ma tam nechali ležať a spravili neskôr CT-čko, na ktorom povedali, že oni tam akože tiež nič nevidia. Tak primárne prišiel povedzte povedať, takže postupil ich taký, že v tom nami sa kordot nedáva. Tým, že bude musieť 3 mesiace ležať iba, takže vo mne bolo celé zle. Čo teraz? Ale v priebehu dňa prišiel zase ten lekár a povedal, keď som mu povedala, zostal bledý, že to nie je pravda. V zápäti prišiel primár, ktorý bol červený a povedal mi, že to nie je, že Tamarka má iba pomieždenie. Hovorím, že ale ráno ste mi povedal niečo iné. Mu to sa menej akože diagnózy v priebehu dňa, alebo ako. Tak spravili ešte magnetickú a akože tam povedali, že koľko to mám, že tam vidia 6 zlomených stavcov a potom akože nejaký ten opuch tam je. No a... Ktoré predtým nevideli na tom rentgene? Áno. A zrazu po ich dňoch tam videli 6 zlomených stavcov, hej? No. A potom to zase dotyčný lekár zmenil, že nič. Áno. Magnetickú som ani nevidela, tu mi nechcel nikto ukázať. Vlastne potom je dala sestrička, keď sme odchádzali domov. Povedala mi, že mám si to riešiť ďalej, tak ja som na druhý deň po prepustení z toho podľaník som mala vlastne Tamarku riešiť tak, že na druhý deň mala ísť do školy, jej nič nie. Že som to dala aj na dohľad na lekárskou starostlivosťou. Je tam vlastne popisa, nezhoduje so snímkom magnetické, že úplne tam niečo iné. Ale ukončilo sa to tak, že nikto nezapol hypul, že všetko ako v poriadku. Tam i mala si tam nakoniec tie stavce zlomené, či čo? Aha. Ty brdo. A ešte 4 prasknuté. Ešte 4 ďalšie prasknuté? Na nite uvidela, až v Bratislave. V apríli som mi dávala robiť denzitometriu na vlastnú žiadosť, pretože mi to bolo také celé divné. Zistilo, že má silnú osteoporózu. Ksena nasadila liečba, ale myslím si, že tá liečba si nie je správna, ale jej nemôžu dať inú, pretože obsahuje hormóny. Ona ako vo vývoji nemôže. Ja som povedal. Pozatiaľ. Ani ne, to bolo také, že ja som to čakala, že asi to moc dobré nebude. Ja som bola s tým tak psychicky zmierená, že to asi dobrá nebude. Teraz čo? S tým mám robiť? Už jediné opíchanie toho kortokoidu, len to je strašne bolestivé. To akože u 13-ročného dievčaťa. Nechcem absolvovať. Preto si hľadá riešenie, som bola v Brne. To bude pre vás napríklad finančne náročné? Áno. Ja viem, že vy ešte neviete čo, lebo však neviete, aká liečba. Každé vyšetrenie by som si musela zaplatiť. Vieš, pred Tamarkou to nemôžem dať pocit. Tak večer si poplačem, ale ťažké.
Magdi, vy tu žijete sa masterov. Áno, otec sa nezaujíma. Vyslovene nezaujíma? Nie. To opustil nás, keď mala rok a pol. Nič ani vyživné, to je sa riešiť cez exekutúru. Žijete vlastne, teda pochopil som, z jedného... Príjmu. Vášho príjmu. Áno. Rok a pol vlastne nechodíš do školy? Mm. Máš super spolužiakov? Áno, no. Tak samozrejme. Potom aj spolužiaci, poznáme sa 8 rokov, tak... To je úžasné, nie? Čo za chvíľu sa rozlúčim a že každý povedia inám asi, no. Ty máš nejaké individuálne štúdium? Som chodí triedny učiteľ dvakrát do týždňa. Fakt? Áno. Dobrý triedny. Super chlap. Áno, oho, rada. Hej. Áno. Ako ona prevezme vysvedčenie? Neviem, no asi lebo príde si triedny učiteľ. Ja som si všimol, že je tu korzet. Áno. Keď vstávaš vlastne, ty ten korzet musíš mať na sebe. Musím byť v ňom, bez neho proste neložem. Keď ideš na toaletu. To sa ako udeje, že mamina ti musí pomôcť, dáš si ten korzet, alebo... Áno, som v korzete a mama mi pomôže a nemôžem ísť nikam. Že to je také divné, že do školy som vždy stávala, išla som, potom sme išli niekam cez víkend a teraz proste, že nič. Že ani do školy, ani nikam, že je to také, že... Čo by ta Marku potešilo? Počúva hudbu, no, ako každý Bulgár. Počúva hudbu? Hej. Čo sa jej páči? Aj z Adama Dovicka. No hej. Budete odslavovať tú 14-ku? Samozrejme. Určite, že ako každý rok. Aj minulý to boli spolužiačky. Sa odreagovala. Hej. Poteší ju vždy takáto stretnutie s nimi? Áno, áno.